Nefotím ťa. To si to nepamätám. Kde bolo? Tam bolo. Kde bolo, tam bolo. Začený cholami a lúkami. Zrazie jedna kozička mamička. A jedna koziatka. A tá koziatka mačka dobre vedia, že tam žije vlk. Tak im povedal, že nikomu neotvárajte. Tak ja spojím túto pesničku. Koziatka, otvárajte vrátka. To som ja, kozička, mamička, myslela viečka. Dobre, mamička, my ťa posluchneme. Tak už išla kozička, mamička, zobrať zmiečka. Okolo domčeka chodil zlý Vlk. A ten zlý vlk, on zakopal na dvierka. Klop, klop, klop. Otvárajte, to som ja, kozička, mamička, myslela mliečka. Koziatka začakaj. Ja som naša mamička, ty si zlý vlk, oklameš nás. Tak Ty máš taký hrubý hlas, tak naša mamička má. Čanky. Tak on sa z nážostí rýchlo bežal okolo koláčmi. Koláč, kľúčem si chlášok. No čo ti je ten chlášok nosi? Nebadať, a uči mi ten chlášok. Tak no, ten chlášok. A vlk rýchlo bežal naspäť za kozliatkami. Áno, a potom poviem, koziatka, otvárajte vrátka, to som ja, kozička, mamička, myslela mliečka. Koziatka sa zakaj. Otvorili? Otvorili. A čo sa stalo? Všetky zjedú len to jediné, do škola za staré hodiny.